tohto krásneho pohľadu. Ja osobne sa z neho veľmi teším, lebo jazdecké hry na naši pohoda sú iba na pozvanie pre pozvaných jazdcov. A klobúk dole dal všetkých jazdcov, ktorí prišli. Ďakujem vám, kláňam sa vám, lebo cením si to, že ste prijali moje pozvanie a že ste všetci tu nám. Využijem túto malú chvíľku, kedy náš fotograf zdokumentuje túto krásu, ktorá sa nám ponúka a požičiam